Je tu ďalší diel série Random Quiz. Mám 5 životov, 4 napovedy, 4-krát toľko bodov za správnu odpoveď. A to je super. Keď bol upálený majster Ján Hus 6. júla 1415? Quentin Tarantino nerežíroval film. Smrtonosná zbraň. Aké sú mu úrovni? Bronzovej. Do striebornej mi chýba 136 bodov. Prvý prezident Slovenskej republiky sa volal Michal Kováč. Ktorým susedným štátom má Česká republika najkračšiu hranicu? Najdlhšiu má s Nemeckom. Že by Slovensko bolo najkračšie? Kto v češtine dubuje meč Simpsonovu? Vymeníme otázku. Ktorý obrazec vznikne spojením oboch častí? Tak v strede bude toto, je takže vypadá nám Dčko. A okolo bude taká mozaika, toto, takéto. A oproti by mala byť ako keby vločka. Takže Ačko vypadá, Ačko, Dčko sú fuč. Toto by šlo. Z druhej strany je takto, takto. Na vrchu Bčko vyzerá byť nádejne. Nie. Ečko. Čím sa to líši? Tento stred som zle pozrel. Áno. Prehodené to je. Je to tam, ale prehodené. Takže jeden život fuč. Aké je obľúbené jedlo komiksového kocúra Garfielda? Lasagne. Ktorá časť obrázku chýba? No, bude tam niečo takéto, by som povedal. Bčko opäť. Tento raz to vyšlo. Ako sa nazýva veda, ktorá sa zaoberá študovaním psov? Kinológia. Z ktorej krajiny pochádza bývalý pretekár Juan Pablo Montoya? Niečo mi hovorí, že Kolumbia. PlayStation 5 to samozrejme nebude. Bude to nejaké rondovisko. Koľko detí majú Homer a Marge Simpsonovi? Majú toho malého, malú a sestru, takže 3 deti by mali mať. Ktorý tem patrí kravičke? Ideme náskok na chvost. Ečko fuč. Ideme na rohy. Cčko fuč. Teraz zostáva A, D, B. Teraz čo? Uši. Uši. Vyzerá byť v poriadku. Vlasy. Zostáva iba A, D. A čo teraz skúmať? Kopítka. Bčko. Správny čas 20:37, 21:21. Všade je tam už 21. 21:28, 14 minútový nárast. Potom je tam koľko minútový nárast? 28, 14, 14 minút, 28 minút. No takto. Je to koľko hodina, keď to čítame. Koľko ide? 9 minút tam navyše, 51 minút.
51 minút. No a keby sme dali dvojnásobok, to by bolo 102 minút. A 102 minút to je koľko? 21, 28, 102 minút hodina. A ešte 42. To je dokopy 70. Toto mi vyšlo až 23, 10. Také to ani nie je. To vyskúšame 23, 13. Nie, máme hlasovanie ostatných. 22, 52. Ale prečo? 22, 52. To je tam aký nárast? Hodina. A 24. Hodina a 24. Prečo? Prečo? Netuším. Do ktorého zámku pasuje tento kľúč? No a skôr má byť jeden štvorček na začiatku. Tu je štvorček, tu sú dva štvorčeky. Nie. Tu je trojuholník, štvorček, trojuholník. A znova štvorček. Príliš začas na štvorček, trojuholník. Štvorček, trojuholník, medzera, trojuholník. Že by peťka? Peťka mi celkom pasuje. Aké národnosti je autor diela Anna Karenina Ruskej? Ako sa volá autorná postava z filmu Z čerty nejsou žerty? Čerty nejsou žerty. Už na povedu. Petr Machala. Petr Machala. Ako sa volá superhrdina, ktorý bol kedysi vojakom kapitán Amerika? Super. Prvý americký prezident. No my Washington nie. Čo je to sidecar? Ostrávny vozík motocyklom. Koľko dielov pucle chýba na miesto otáznik? Koľko dielov? Blbosť. Ktorý diel chýba? Amatérska úroveň, takže musí byť aj modrá, takže F-ko vypadá. Malo by to byť približne rovnako, B-čko je príliš, D-čko je príliš, tá opačná strana, takže buď A-čko alebo C-čko. Skôr C-čko tam vyzerá byť viacej na boku. Aké zviera je roket z filmu Strážci galaxie? Netuším. Mýval. Mýval. Ako sa volá mesto, kde sa odhráva 10 alebo 2,5 chlapa? Vymeniť otázku. Ktoré číslo je na miesto otáznika? O 8. Potom o koľko? 16, 8, 16, 24, 8, 16, 24, tu je potom 32, a ďalších 8 je 40, 91 plus 40, 131. Nespodaný Django, Quentin Tarantino. Na Vianoce sa nepečie Vianočka. Na Vianoce sa nepečie mazanec. Vianoce mazanec.
Kratké životy. Aký titul náleží rektorovi vysokej školy? Excelencia? Nie. Magnificencia. Magnificencia a mazanec. A už len dva životy. Magnificencia a mazanec. Kupit, dancer, prancer, mix. No teda, mixer tam nepatrí. Mixer tam nepatrí.